Títo svetí vedia z prvej ruky o tom, čo znamená prežívať pandémiu. Ešte viac však vedia o tom, ako sa pandémia môže stať spôsobom, ako slúžiť Bohu a blížnemu. Nájdenie svetého, ktorý pracoval s obeťami ťažkých infekčných chorôb a epidémií, môže byť problémom, pretože ich je príliš veľa na to, aby ste ich mohli spočítať. Počas Cyperského moru z 3. storočia známe ho tým, že v Ríme zabilo viac ako 5000 ľudí denne, sa o kresťanoch hovorilo, že bežia smerom k trpiacim a túžia ich ošetrovať bez ohľadu na následky. V Alexandrii, kde dve tretiny obyvateľstva podľahli na tento mor, svätý Dionís napísal o kresťanoch. Bez ohľadu na nebezpečenstvo sa starali o chorých, Starali sa o všetky ich potreby a slúžili im v Kristovi, a s nimi tiež opúšťali tento život pokojne a šťastný. A keď boli nakazení touto chorobou od druhých, čerpali z nej a v radosti prijímali svoje bolesti. V skutočnosti toľko kresťanov zomrelo pri liečbe chorých v Alexandrii, že skupine nemenovaných hrdinov bol udelený sviatok 28. februára a sú uctievaní ako mučeníci. V časoch, keď sa koronavírus šíri po celom svete a zanecháva po sebe veľa chorých a ešte viac vystrašených, mali by sme sa skutočne zaujímať o príhovor tých, ktorí bojovali proti epidémiám a pandémiám a získali v tomto boji svoju svetosť. Svetá Godeberda z Noyonu, sa o chorých starala menej priamo čiaro, ako mnohí ostatní. Godeberta, abatiša s veľkým vplyvom na ľudí, ktorí bývali blízko jej opáctva, ich povzbudila, aby sa modlili za koniec moru. Potom, čo strávili tri dni pôstom a vo vrecovine zasypaný popolom, mor sa skončil celkom náhle. Svetý Rochus sa pustil na púť do Ríma, keď mal 20 rokov. Keď prišiel do Talianska, objavil krajinu spustošenú morom. Rochus sa začal starať o chorých cudzincov, s ktorými prešiel, často ich zázračne vyliečil, až kým sa sám nenakazil chorobou. Keďže Rochus nechcel nikoho zaťažovať a nakaziť, utiahol sa do lesa, aby tam zomrel, ale miestny pes mu prinášal jedlo, a lízal mu rany, až sa Rochus uzdravil. Svetý Karol Boromejský bol kardinálom, keď Miláno zasiahol hladomor a mor. Aj keď väčšina šlachticov utiekla z mesta, kardinál Boromeo zorganizoval reholníkov, ktorí zostali krmiť a starať sa o hladných a chorých. Krmili viac ako 60 tisíc ľudí denne, Účet zväčša niesol kardinál, ktorý šiel do osobného dlhu, aby nasytil hladných. Osobne navštívil aj tých, ktorí trpia námor a ošetroval ich rany. Napísal v tom čase dokonca svoju poslednú vôľu a pripravil sa na smrť. Dobrý kardinál však bol ušetrený a žil ďalších 6 rokov potom, čo sa nakoniec nazývalo Morom svätého Karola. Svetý Henry Morse sa narodil ako anglický protestant, ale stal sa jezuitským kňazom a vrátil sa do Anglicka, aby skryto slúžil. Veľká časť jeho práce spočívala v ošetrovaní obetí moru, a to v období prepuknutia v roku 1624 a znovu v roku 1635. V rokoch 1635 až 1636 sa Morse nakázil morom trikrát, ale za každým sa uzdravil. Keď bol neskôr zajatý, uznala sa jeho práca s morovými obeťami a bol prepustený. Po druhý krát, keď ho zajali, nedostalo sa mu také milosrdenstvo a Mors bol umúčený. Sveta Virginia Centurione braceli bola bohatou vdovou, keď Vianove vypukol mor. V dome, kde bývala, prijala veľa chorých. Keď už nemala priestor, prenajala si voľný kláštor a tam umožnila premývanie viacerým chorým. Aj keď mor skončil, Virginína nemocnica nadalej slúžila stovkám chorých ľudí a reholné spoločenstvo, ktoré Virginia založila uprostred toho všetkého, pokračuje dodnes. Blahoslavený Peter Donders bol holandský redemptoristický kňaz, ktorý pôsobil v Suriname 45 rokov. Bojoval za práva zotročených ľudí, evangelizoval domorodé obyvateľstvo a liečil chorých počas pandémie, ktorej sám neskôr podľahol. Posledné tri desaťročia strávil slúžením v kolónii malomocných a bojoval s úradmi, aby získal lepšiu starostlivosť o svojich ľudí svätý Joche Brochero, bol argentínskym kňazom. Okamžite po svojom vysvetení otec Jose ošetroval chorých počas epidémie cholery. Potom, aby slúžil svojim farníkom, postavil 125 km ciest. Svoju farnosť spojil s poštovými a telegrafnými službami a železničnou traťou. Nakoniec sa nakazil malomocenstvom a začal strácať zrak. Odišiel z aktívnej služby, ako aj zbudovania infraštruktúry regiónu. Viac ako 40 rokov pôsobil ako kňaz, zdravotník, tesár i stavebný robotník. Sveta Marianne Koup odpovedala na výzvu kráľa havajských ostrovov, aby priviedla svoje sestry na Havaj a slúžila malomocným vedľa svetého Damiana z Molokaj, aj keď sa mnohí obávali tejto choroby, ktorá sa považovala za mimoriadne nákazlivú, Marianne ubezpečila svoje sestry, že ani jedna z nich sa ňu nenakazí. Vďaka prísnym hygienickým postupom a veľkému množstvu milosti, sestry pracovali s malomocnými na Molokaj takmer 100 rokov bez toho, aby čo len jedna z nich mala túto hroznú chorobu. Nech sú nám povzbudením títo veľkí ľudia, títo veľkí svetci v službe lásky pre druhých. Nebojte sa.